Dobrý deň, som Monika Magátová. Pracovala som 7 rokov vo firme zameranej na poradenstvo a spracovávanie žiadostí o eurofondy pre verejný sektor, obce, mesta a regióny po celom Slovensku. Pripravila som viac ako 100 úspešných žiadostí v hodnote viac ako 30 miliónov eur, zahŕňajúcich rekonštrukcie škôl, námestí, zberných dvorov, požiarnych zbrojníc a kanalizácií. Som projektová manažérka a chcem ponúknuť moje skúsenosti v Európskom parlamente pre vás, pre naše obce, mestá a regióny Slovenska.